Dneska vlastne vyvrcholujú oslavy Medzinárodného dňa materských centier a Únia materských centier ich spolu s ostatnými materskými centrami zorganizovala vo Vodárenskom múzeu. A my sme sa práve v Únii rozhodli, že pre materské centra je rozprávkové prostredie absolútne prirodzené. A tak sme sa rozhodli ponúknuť myšlienku z rozprávky do rozprávky. A práve preto som zvolila ten kostým kráľovnej a spolu s ostatnými rozprávkovými postavičkami doslova plníme to, aby deti sa tu mohli stretávať s rozprávkovými postavičkami a prechádzať z rozprávky do rozprávky. Akcia je výnimočná v tom, že v jeden deň sa spájajú všetky materské centrá Slovenska, ale aj sveta. A tento 5. ročník je výnimočný v tom, že Slovenská únia materských centier doslova prevzala to žezlo, prevzala líderstvo a tým máme možnosť predstaviť Slovensko, predstaviť hlavné mesto Bratislavu, ale hlavne našu prácu, všetky kampane, ktoré únia organizuje. Akcia je určená doslova pre širokú verejnosť, je určená pre deti, pre dospelých, je určená pre celé rodiny bez rozdielu veku, pre každého. Centrá majú veľmi zvláštnu atmosféru, je to hravá, je to doslova čarovná rozprávková atmosféra. Každý, kto tam vôjde, určite pocíti tú zvláštnu atmosféru. Sú dôležité pre mamu, aby sa v novej roli matky lepšie cítila, aby mala dostatok informácií. Predsa len narodením dieťaťa vzniká veľa otázok a tá žena je častokrát frustrovaná z toho, keď na tie otázky nevie odpovede. A potom samozrejme pre celé rodiny, aby sme vytvorili takú príjemnú spoločnosť priateľskú k deťom a k rodinám. Materské centrum pre mňa znamená kus dobrovoľníckej práce. Každá jedna z nás, ktorá v Únii je, zažila si, čo to znamená byť dobrovoľníkom v materských centrách, zažila si, čo to znamená organizovať rôzne akcie a byť doslova pripravený na rôzne situácie, s ktorými sa človek dovtedy nestretol. A je to úžasná skúsenosť pre každého jedného, pretože práve tam žena zistí, že neexistujú hranice, že vždy sa dá ísť ešte ďalej a dosiahnuť niečo viacej. A je to proste pekné, že 16 rokov tu už takto existujeme.
to pre nás úplne niečo iné, ako keď natáčame v štúdiu. Deti boli úplne úžasné, tancovali, tlieskali s nami. Veľmi sa mi to páčilo, čo tebe, Anilinka? Decka tými trpaslíkmi úplne žijú. Perfektné. Ale každopádne určite máme radi deti a aktivity, čo sa s nimi vykonávajú, pretože aj napríklad materské škôlky chodia k nám na natáčania, takže určite je to oveľa lepšie, keď sú tam. Ja chcem strašne poďakovať Únii materských centier a všetkým materským centrám, ktoré v našom meste pôsobia, pretože bez nich by ten život nebol taký krásny, ako je pre naše deti. Chcem poďakovať pani Holíkovej, predsedničke Únie materských centier, za dobrú spoluprácu s mestom Bratislava, lebo my chceme byť dobrým partnerom pre vás a podporujeme vás všade, kde sa to len dá. A teraz prídeme detimi spolu. Ste pripravené? Pre maminky a pre otcov. 3, 2, 1. Ďakujeme! Super, ja vám veľmi pekne ďakujem. Krásny deň. Ale jasné, budeme sa váľať v blate. Čuže, blate, počkajte, stojte. Naspäť, temce, jedným nepodarene. Kde sú? Kde sú ti čeláta, ukáž? Jestli ty to nie... Tí sú rýchlivé. Chlapci, deti, ja už to mám. Čo máš? Už viem, ako zachránime kozliatka. Čože? Teta Roza! Prosím. Vlk musí vypiť taký mok, čo mu celkom prevráti žalúdok. Dobrá vec sa podarila, rozprávka sa narodila, vzučí o tom každá mucha. Je to vedia ten trik. Kozliatka z vlkovho brucha zachránilo malé tela s krycím menom Poľovný. No, hralo sa nám celkom dobre, myslím, že fajn, len to bolo dosť náročné, lebo je tu taká akustika, že všetko počuť, takže museli sme sa prekrikovať. Keď si niekto šušká, tak to počuť. Takže sme museli tak dosť pridať akože na hlase a potom tie nuancy odišli. No, pozitívne. My spolupracujeme s materskými centrami už veľmi dlho, chodili sme hrávať na ich akcie a ešte aj stále občas chodíme, takže veľmi Myslím, dobrý. že robia veľmi, veľmi záslužnú prácu. Áno, tak náš divadelný spolok sa volá Experimentálny divadelný klub Hradosť. Stretávame sa v materskom centre Ráčik a už sa stretávame 2 roky. A tak sme si vytvorili nové predstavenie, ktoré sa volá Muflon a dažďovka na cestách. Čo si tvoj nový šéf o tebe pomyslí? Si muflon, nie Silné magnety! Ježiš, to nejde! Čo to bolo? Prosím ťa, čo to bolo? Naložili klince. Klince! Potrebujú ich na stavbu hydroelektrárne.
Hralo sa nám dobre, inak ako sme boli trošku zvyknutí, lebo to bol väčší priestor. 5, 4, 3,